Milí priatelia, už niekoľko rokov ako spoločenstvo Dobrého pastiera vedieme službu Ježiš uzdravuje, kde sa spolu modlíme za uzdravenie z chorób, vnútorných zranení a plnosť Božej lásky v našich životoch. Vzhľadom na aktuálne obmedzenie veľkých zhromaždení vás tento rok pozývame zapojiť sa do tejto služby prostredníctvom nášho YouTube kanálu. Tento rok sa chceme zamerať predovšetkým na Božie požehnanie pre celú našu krajinu. Na tento úmysel bude slúžiť svätú omšu pomocný biskup bratislavskej arcidiecézy Jozef Halko. Pozývame vás, aby ste sa spolu s nami spojili a online zapojili do liturgie svätej omše a príhovorných modlitieb. Vzhľadom na aktuálnu situáciu sa budeme prihovárať za ukončenie pandémie nielen na Slovensku, ale aj vo svete. Chceme sa modliť za chorých, za tých, ktorí stratili prácu, aby sme si vedeli byť vzájomne nápomocní, solidárni a ľudskí. Požehnanie a Božiu múdrosť chceme vyprosovať aj pre novú vládu a budeme sa modliť aj za obnovu spravodlivosti na Slovensku. Aby sme zakúsili slova svätého písma, spravodlivosť dvíha národ. Budeme odprosovať za naše osobné hriechy a za hriechy Slovenska. Aby sme skrze pokánie zažili novú jar a prebudenie v Kristovom tele, v cirkvi, ako aj v spoločnosti. Za všetky tieto úmysly sa začneme pred stretnutím niekoľko dní aj postiť a pozývame aj vás, aby ste sa pridali aj vy. Ježiš, uzdravuj Slovensko. Buďme pri tom.